Je to jeden z najsilnejších príbehov Ice Kingu. A keď som sa pýtal v úvode, že na koľkých Ice Kingoch ste boli, a niektorí, pamätám si, boli takí, že a to je ďaleko, ja si počkám, kým prídete ku mne, alebo ja mám soplík a nechce sa mi, nemôže mne zísť, tak jeden z fanúšikov absolvoval skoro všetky naše Ice King Tour v Českej republike aj na Slovensku. Je to Daniel. Daniel Trojan a prosím vás pre Daniela jeden gigantický, obrovský potlesk. A úplnou náhodou je to fanúšik McLarenu, ale pozrite sa na tie Hardy, pozrite tie pneumatiky, tie Hardy fanúšika Ferrari. Toto je ďalší fantastický fanúšik. Toto je formulová rodina. That looks fast. Protože vydáváte dárky nám, tak jsme si připravili i jeden malinký pro vás. Toto nebolo naplánované. Wow. Ja si to prevezmem, dobre?